Ahoj, ahoj, ahoj. Teším ma, ja sa volám Jožo, bývam ako iná škrupej a my máme také veľké družstvo, no. A momentálne dneska robíme reklamu na signál, to je ona, signál, zubnú pastu. A bude to aj dobrý signál, ale hlavne to zubná pasta Herbal Fresh Family Fluoride and Salcium, tak. Salcium, no. A zubná pasta na zubnú kefku sa dáva, takto si ju dáte na zubnú kefku, no. A potom pekne takto si môžete ujať lenky a dopíše. Ako, takto, aha, dobre, tak. Pozrite, aký mám čisto sklejúci za chrup, aha. Aha, svieži dýche. Dobre, ne? A túto zubnú pastu si môžete zakúpiť v predajni drogérii, značky zubnej pasty a kefky SRO a veľmi akčnej cene a to je poviem asi tak všetko. A teraz si idem opäť umyť zuby, lebo ja si umývam 20 krát denne, aby som mal silný chrup, lebo ja tak kúšem. Takto kúšem aj šnicle a želáky. Počkaj, vidíš, jak sa mi kýje ten zub? Aha, jak sa mi kýje. A na to je dobrá táto zubná pasta, ktorá je zabrané kývaním, lebo jak lepidlo. Ono to hneď zalepí všetko. Takže ja vás zdravím. Seruspe. Čau. Ahoj.